Spojiť rokovú hudbu s ľudovým tancom dokázali v Mestskom divadle v Žiline dve známe telesá, Arzén a folklórny súbor Rosutec. Vstupenky na tento unikátny zážitok boli vypredané v priebehu 4 dní, čo aj samotní organizátori nečakali. Ja som hlavne prekvapený a veľmi milo a emócie so mňou lomcujú, takže veľmi pozitívne nadšený som z tých ľudí z folklórneho súboru Rosutec, ako to tí mladí prijali, lebo s takýmito starými paprdami hrať ako... A nie je to jednoduché, ale viem, že sa z toho tešia aj tí mladí tanečníci, muzikanti, ktorí sú naozaj šikovní a keď sme to dali dokopy, malo to neskutočnú energiu. Vymyslieť tanečnú choreografiu na rokovú hudbu, aj keď na ľudové motívy, bolo trochu zložitejšie. No čas ukázal, že sa dá všetko a diváci pri skladbách ako Katarínka či Dievčatko ostali doslova v nemom úžase. No Katarínka to bol náš prvý projekt, aj natočilo sa poviete videoklip, natočil sa na to, takže tá Katarínka pre nás bola taká prvá srdcovka. Išli sme do toho, že čo urobíme, ako urobíme, aké kroje tam použijeme, čo urobíme. A samozrejme, že Dievčatko je, tak si spomenul, poviete, to taká srdcovka, lebo zvládnuť, poviete, to také lirické, tak folkloristi nie sú až takí, poviete, na to, že také lirické veci, ale dosiahlo to a urobili sme to. No, je to asi možno, že celkom dobre spojenie. No. Skupina Arzén v posledných rokoch tak trochu v úzadí, neustále skladá nové piesne. Dokonca za posledný rok natočila aj videoklip. Dievčatko je napríklad jedna z najnovších. Máme ešte aj takú najnovšiu úplne aj videoklip. Kamaráti moji, to bola taká reakcia Paliho Cabadaja na koronu. Taká ťažšia pesnička, ale veľmi krásna. Takže my stále robíme tie pesničky, my ich zapájame do tých nových programov, teda do tých programov našich a skúšame ich. Samozrejme, vždy príde na Katarínku, na muzičku a sme dohrali naše veci. My strašne radi hráme nové veci, ale tí ľudia musia si na to zvyknúť. Napríklad na to Dievčatko si zvykli, že to je v podstate taká roková balada, tak to prijali. Takže s tými novinkami už týchto dlhšie hrajúcich kapiel je to problém. Počas vystúpenia zaznelo viacero skladieb, ktoré boli upravené aj pre potreby folklórneho súboru Rosutec. A celá tanečná choreografia vznikala pomerne dlho, kedy sa museli zladiť starí rockery a mladí tanečníci. My sme na začiatku nacvičili nejakých 6 choreografií, ktoré urobil Pišta. My sme to mali relatívne jednoduchšie. Museli sme sa naučiť niektoré veci a v tom slova zmysle, že sa zmenili tie naše pesničky, niečo sa natiahlo, niečo sa skrátilo, niečo sme museli zrýchliť a poupravovať v rámci tých tancov. To bolo fajn, ale my sme stále hrali svoje pesničky, čo je úžasné a z toho sa veľmi tešíme, že takto to poňali aj folkloristi, aj tanečníci, aj muzikanti, spevačky. Takže veľmi nám pomohli a pre mňa to bola stále zábava. Pre mňa to nebol vôbec nejaký nácvik alebo nejaká drína. Pre tých mladých, čo museli sa naučiť tie tance možno, ale videl si sám, že reagovali skvele. Sedí nám najviac, povedete, to rock. To rýchlejšie, to temperamentnejšie, to také rýchlejšie tempo. Ale aj tie balady nie sú nám cudze. Preto aj videli ste, povedete, v niektorých číslach, že sme sa nevyhýbali tomu, a tako s úslovom k tomu prichádzali, aby poďte, to nenabúralo poďte, nejakú takú myšlienku tej pesničky alebo niečoho, aby to bolo také pekné a také milé pre tých ľudí. No dúfam, že to tak aj vyznelo a bolo to tak. No. Ak ste tento unikátny koncert zmeškali, na jeho reprízu si budete musieť počkať do budúceho roka, kedy ho plánujú jeho autori opäť zopakovať. Tak ja pevne verím, že áno, lebo veril som tomuto programu, veril som tomuto koncertu, že to bude fajn a ja si myslím, že možno niekedy zase začiatkom budúceho roka by sme ako keby zopakovali alebo spravili ďalšiu reprízu. Neviem, že či to bude tu v Žiline, ale určite ten plán bol taký, že my sme na začiatku 23. roka natočili videoklip. To bol ten úplný štart na našu Katarínku. Ohlasy boli výborné aj na ten klip, tak už sme vedeli, že tá cesta je dobrým smerom naštelovaná. Tak sme išli ďalej a už len uvidíme, ako nám pomôžu médiá, ako nám pomôžu aj títo ľudia, ktorí tu boli, aby sme to posunuli ďalej.